Vo vašom športovom areáli, hovorím o športovom areáli v Hodruši Hámroch, ste opravili športový dom a zostala vám jedna taká stavba neopravená a zastarala a samozrejme nehovoriac len o vonku, ale hlavne aj o vnútri technológií a síce kolkáreň. Dnešným dňom je kolkáreň po roku rekonštrukcie opravená. Takže ako sa vám to podarilo a zvlášť v dnešnej dobe? Bolo to veľmi ťažké, pretože kolkáreň ako taká sa pravidelne využívala. Bola jedna z posledných, ktorá mala vlastne dráhu, ktorá bola asfaltová a potrebovali sme to vynoviť. Išlo hlavne o snahu kolkárov, ktorí sa veľmi posnažili a boli takí zapálení, že dovtedy chodili za mnou, pokiaľ sa nepodarili zohnať sponzorské peniaze. Väčšina, alebo vlastne všetka časť, čo sa opravila na kolkárni, je zo sponzorských darov. Mm-hmm. Mali sme aj jedného veľkého sponzora, ktorý je tu chatár, ale nechce byť zatiaľ ani menovaný. Ani by sme ho nemohli v televízii menovať. A takže sa nám to podarilo. A zaujímavosťou hlavne je to, že kolkáreň ako taká, tie technológie, ktoré tak museli odborná firma namontovať, ale všetky práce okolo toho, čo boli kolkári a tí ľudia, ktorí mali záujem kolkáreň ako takú opraviť, robili svoj pomocne a bez nároku na nejakú mzdu. A to bol predseda kolkárskeho oddielu, povie presnejšie, pán Dian, že koľko toho bolo, ale to boli niečo cez 1000 hodín a títo ľudia, ešte ako som povedal, bez nároku na mzdu toto všetko spravili a v tom vlastne vyzerá kolkáreň tak, ako vyzerá. Som veľmi rád, že pri tej práci, keď sa stretli títo kolkári, tak ľudia, ktorí mali záujem sa pozrieť na rekonštrukciu, tak dokonca sa skladali po 20, po 30, po 50 eur nosili, že aby sa tá kolkáreň urobila. Ale vravím, gro bolo zo sponzorských peňazí, ktoré venovali rôzne firmy a takisto aj súkromné osoby. Čiže dobre tomu rozumiem, že obec nedala ani cent, ani žiadny projekt na to? Obec ako taká vlastne dala možno, že 900 eur, pretože prvotné boli, že bolo treba betón rýchlo kúpiť, keď neboli ešte peniaze na účte. A vlastne všetky sponzorské dary boli dávané ako obci a z toho dôvodu je to aj majetkom obce celá kolkáreň. Jasné, no ale fyzicky teda to bolo len takto refundované. Fyzicky ste ako obec dali tých, dá sa povedať, 900 eur ano. Plus možno nejaké náradie, alebo ak potrebovali, predpokladám. Či ani to nie? Náradie ako také si tí ľudia, čo tam pracovali, všetko sami, nosili ne? Sami, bolo to ich súkromné náradie, všetko pracovali murári, ktorí sú buď vyučení, alebo vlastne len vedia to robiť, či to boli nejaké priečky alebo obklady. Všetko bolo pracované takýmto spôsobom, že a veľa financií si kolkári zohnali sami ako sponzorsky a tak, ako som už povedal, našlo sa množstvo dobrých ľudí, ktorí túto akciu podporili. Pán Vajteršic, vy ste v podstate pamätník, pretože ste boli prví, ktorí začali ešte samozrejme na tej prvotnej starej dráhe tu v Hodruši Hámroch hrávať kolky. Kedy to bolo a ako to vtedy bolo a ako to vtedy vyzeralo? No, bola to ešte asfaltová dráha, čiže boli sme, keď sme hrali, tak sme mali ruky umazané, samozrejme celé. Ale hrávalo sa, nám to vôbec nevadilo, pretože vždy pred hrou alebo pred tréningou sme drahy leštili, tak aby ten dotyk bol hladký a ten asfalt sa nelepil na tú gulu a samozrejme aj na ruky. No a kedy to bolo? V ktorých rokoch? Neviem, no, či si pamätáte presne. Začínalo to v roku 56, ale to znamená, že dráha bola postavená, ale nebolo to súťažné. Hrávalo sa to ako medzidelenské súťaže, ktoré potom boli aj neskoršie, ale nebola to súťaž. Súťaž začala až neskoršie koncom tých 60 rokov. Mm-hmm. A ako to vtedy vyzeralo? Bola tam nejaká technológia? Či sa to ručne stavalo? No, alebo všetko sa stavalo ručne. To sme vždy boli tam spravené také ochranné
krytý pre tých stavačov, ktorí samozrejme, že tie gule, ktoré išli a koli vyskakovali, aby ich neudrelo, alebo nedošlo k úrazu, tak mali tak na boku postavené také budky krytné, do ktorých sa schovávali. A vždy, keď koli boli zvalené, tak on vyšiel von a koli staval. Čiže bolo to namáhavé, ale hrávalo sa bez problémov. A bola radosť toho, len bol problém zohnať tých stavačov. Väčšinou to boli nikto, mladí chlapci. Jasné, nikto nechcel tam sedieť alebo stáť, ale chceli hrať predpokladu. Predovšetkým, keď boli tvrdé a prudké hody, tak tie koli boli schopné vyskočiť aj za ten kryt, ktorý tam mali. No, tak sa im nečudujem. Boli takí hráči, ktorí to dokázali. Spraviť. No a kedy prišla potom tá technológia, v podstate, kedy ste zrušili týchto stavačov? Technológia prakticky došla až koncom 70. rokov. V 78. roku došla ako prvák, to znamená ešte ten prvý prototyp, ktorý bol z Nového mesta, tak ten sme dostali a potom druhú časť sme dostali z Košic. No a to bolo tých 79. roku. A to už bolo automatizované všetko? To ale nebolo automatizované, bolo automatizované stávanie kolov. Ale ostatné všetko ešte bolo ručné. Počítanie bolo ručné, vytlačanie kolov alebo stávanie, všetko bolo robené tlačítkami, čiže ručne. Žiadne automaticky tam ešte neexistovalo. Tiež snímanie kolov bolo pomocou relátok, no a tie treba bolo čistiť, ohýbať alebo zas očistiť tak, aby vždy to bolo v poriadku, pretože keď tie relátka neboli v poriadku, tak to znamená, buď nezapisovalo, alebo pridržovalo a bol stále zapísaný. Čiže bol s tým ešte samozrejme problém, ale bolo stále to bolo už lepšie, ako keď sa mali chlapci mali stavať koly. Jasné. No a kedy prišla tá tretia etapa, kedy to bolo vlastne už komplet zautomatizované a asi až do dnes tá koľkáren bola? Tá tretia etapa, nedá sa povedať, aby došla len stavať kolov. A tá tretia etapa bola až už potom v 80. rokoch, kedy a posledná Sadurit prakticky nebol už prakticky teraz po 2000 rokov, pretože stále to bola ako asfaltová dráha. No, takže Sadurí došlo až potom neskôršie. Ondro, dnešným dňom sa slávnostne samozrejme otvára po mnohých rokoch táto kolkáreň, ktorá už teda vyzerá k svetu a vyzerá do 21. storočia. Vráťme sa ešte ale o pár možno mesiacov alebo o rok späť, keď to bola ešte stará kolkáreň. Ako to vyzeralo vtedy tam? Čo tam bola za technológia a čo vás tam v podstate ťažilo? Prečo ste sa rozhodli to rekonštruovať? No, technológia tam bola, to ešte bola, kedy vyrábali Košice. A tá technológia tam bola namontovaná v roku 1980. A ona už mala svoje roky a ono sa to postupne všetko už začalo kaziť. Mali sme problém s náhradnými dielami. Odchádzali nám tie vlastne, nie mechanické, ale tie elektrické časti. A mali sme akože jedno šťastie, že sa rušila kolkáreň v Žarnovici. A Rado Fúska, ako predseda Žarnovického kolkárskeho, nám vyšiel v ústretí, že nám tie náhradné diely staré vlastne poskytol za odvoz zadarmo a proste ešte aj gule a určité koly a takéto vybavenie. Čiže preto ste mohli až doteraz fungovať. Až doteraz. No ale ono to všetko má, ako by som povedal, dobu trvanlivosti a tým pádom už sa to začalo znovu kaziť a nemali sme kde zohnať akože náhradné diely, tak sme pristúpili k tomu kroku, že Nechtiac, museli ste nájsť peniaze a jednoducho už tú kolkáreň dať do takého stavu, akom je vlastne teraz. No, starosta teda rozprával, že v podstate ste si to všetko financovali sami, teda ano. Že obec dala možno nejakých 900 eur, ale všetky veľké všetko tisíce dali rôzne sponzory. Tisíce vlastne dali všetko sponzory. Vlastne jeden sponzor nám vlastne uhradil
80% vlastne všetkých nákladov kolkárne. Dobre, môžeme, neviem, či je to tajnosť, môžeme aj povedať, koľko to teda stálo celkovo? No ono to zhruba stálo, keď len počítam, bez tých robô, čo sme si svojpomocne, čo sme sponzoring zohnali od sponzorov, tak tipujem nejakých 35 do 40 tisíc eur. A keby sme to mohli porovnať pre samozrejme laickú a širokú verejnosť, lebo predpokladám, že väčšina ľudí sa v tom nevyzná, v tých dráhach a v tých aj nových technológiách. Tam sme povedali, že tá technológia stará zo Žarnovice sa vám hodila, to znamená, vtedy to bolo kompatibilné. Áno, vtedy to bolo vlastne na Slovensku vyrábala len, som povedal, za bývalého Československa, áno, to vyrábali Trutnov a Košice. Čiže všetky boli len dvaja výrobcovia. A to boli vlastne rovnaké. No a teraz dá sa porovnať táto dráha so Žarnovickou akožto nejakou najbližšou? Áno, dá sa. No, ja by som to povedal tak, ako by som neurazil Žarnovičanov. No my to máme, akože tie dráhy, na nich sa hrali majstrovstvá sveta minulý rok v Poľsku. Oni sú vlastne zhruba, to sú Fungelnové dráhy. A tá technológia, čo máme my, ako tú značku, to sú vlastne Nemci a ona patrí medzi dve najlepšie na svete firmy, ktoré vyrábajú tieto technológie. Ako buď bowlingové dráhy, alebo kolkárske, ako stavače, elektroniku, guľovody a proste vlastne všetko, čo tie kolkárne a bowlingové dráhy potrebujú. Čiže to som chcel počuť, že či ste kupovali druhotriednu, alebo Bčkovú, alebo Ačkovú. Nie, je to Ačková kvalita, ale ona už bola štvoročná. Už vlastne tá elektronika bola používaná. Nebola akože nová. Ale dráhy to vlastne tie sú ako nové, lebo tam bolo odohratých, tam sa na nich hralo na tých majstrovstvách len týždeň. Aha, čiže to je doslova z majstrovstiev dráha. Ja som myslel, že to len porovnáva, že to je taká nie. Ako na majstrovstvách, ale to je doslova odtiaľ. To je vlastne odtiaľ. Už tie dráhy, to sú tie najnovšie, čo vlastne sa vyrábajú. Áno, vtedy, no tak určite na majstrovstvách, aj keď teda pred 4 rokmi asi by nejakú druhotriednu dráhu alebo technológiu neboli. Nie, my sa nepochopili, dráhy sú z minulého roku. Tie sú najnovšie, tie sú nové. Ale tá technológia. Ale technológia je zhruba štvoročná, 5, čo sú tie stavače. Tak fajn. No verím tomu, že napriek tomu, že sa dnes ešte len otvára oficiálne, takže už ste si to niečo nejak si vyskúšali, možno nie závodne, tak ako sa na tom hrá? Je v tom rozdiel oproti minulému roku? Tuším odpoveď. Už na tom zhruba asi tak mesiac na pol trénujeme a je to strašný rozdiel. My sme predtým mali vlastne asfaltový povrch. A teraz máme už vlastne, toto je ten plas a on je zhruba 1,5 cm hrubý a je to úplne inakšia kvalita a aj tie výkony sú podstatne rapidnejšie, lepšie. Áno, no ale teraz to nechápem ako like, ako čo sa to rýchlejšie gúla alebo rovnejšie? Nie, ono gúla, vlastne, alebo tá dráha, ono viac na nej padá a robia sa väčšie čísla. Aha. A táto dráha, no my sme predtým nemali mantinely bočné a táto je už akože s mantinelami, takže už je tá padavosť tých kolov väčšia, lebo sa to odráža od mantinelov. Aha. Už vlastne ten povrch je, by som povedal, rýchlejší. Takže, ale v podstate asi ste vy už boli zvyknutí zo súťaží a iných dráh na takýchto dráhach hrávať. Určití ľudia, čo sme hrávali koli, vola kedy aj niekto ešte teraz hráva, čo chodí vám po kolkárne, tam my sme už boli zvyknutí. Ale pre verejnosť, ktorí nikdy v živote nehrali okrem tejto starej kolkárne nikde, tak pre nich je to také nové a zaujímavé. Jasne, dobre. Tak nechajme už teda novú dráhu dráhou. Pozrime sa ešte trošku na váš klub, myslím, kolkársky klub, ktorého si predsedom. Tak koľko vás je a čo hráte, kde hrávate a čo bude ďalej teda? No, momentálne nás v kolkárskom akože oddieli zhruba 39 ľudí. Momentálne nehrávame nikde, lebo nie sme nikto registrovaný, len pár ľudí, čo sme boli, tak sme hrávali za Žarnovicu a zúčastňovali sme sa len takých vlastne mestských lík a tu, čo fungovala dedinská, ale bohužiaľ tá dva roky nebola kvôli určitým veciam, takže museli sme to prerušiť a tým pádom, ale už sa tešíme tohto roku, že znovu to obnovíme tú tradíciu a tá dedinská vlastne líga bude fungovať. Už pekných nových priestoroch a samozrejme s novou technológiou. Tak nech sa vám darí a nech sa vám vydaria ďalšie plány a nech teda aj postúpite niekam, nielen v nejakých dedinských ligách. Tak ďakujem za rozhovor. Ja tiež ďakujem.